Prinášame vám prehľad aktuálnych správ dnešného dňa. Venezuelu zasiahli dve mimoriadne silné zemetrasenia s magnitúdami 7,2 a 7,5, ktoré spôsobili rozsiahle škody vo viacerých regiónoch krajiny. Podľa tamojších úradov si katastrofa vyžiadala najmenej 32 obetí a približne 700 zranených. Otrasy boli natoľko silné, že ich pocítili aj obyvatelia vzdialených oblastí Južnej Ameriky. Najväčšie škody hlásia z hlavného mesta Caracas, kde boli poškodené budovy, infraštruktúra aj medzinárodné letisko Simón Bolívar, ktoré museli dočasne uzavrieť. V Katare pokračujú intenzívne pátracie a záchranné práce po mohutnej explózii v energetickom komplexe Ras Laffan. K výbuchu došlo počas obnovovania prevádzky zariadenia, pričom následný požiar zranil najmenej 54 ľudí. Úrady zároveň naďalej pátrajú po približne 18 nezvestných pracovníkoch. Keďže Katar patrí medzi najväčších producentov a exportérov zemného plynu na svete, odborníci upozorňujú, že incident môže mať dopad aj na globálne energetické trhy. Mesto Sevastopol na ruskom okupovanom Kryme zostalo po sérii nočných výbuchov bez elektrickej energie. Podľa miestnych predstaviteľov bola poškodená hlavná rozvodňa a ďalšie časti energetickej infraštruktúry. Výpadok elektriny zasiahol veľkú časť mesta a technické tímy pracujú na obnovení dodávok. Krym zostáva jednou z hlavných oblastí konfliktu, pričom útoky sa v poslednom období zameriavajú najmä na energetické a logistické objekty strategického významu. To boli najdôležitejšie udalosti dnešného dňa.